Zdar, zdraví vás Adam. Servus. Ahojte, ja som Martin a vítame vás pri... Super Studio TV, no akože Martinko je troška mimo, ale tak to je v pohode. No proste, je to moc neprirodzené hovoriť do kamery, tu je mikrofón. No my sme skôr zvyknutí na komunitu, akože viacej ľudí. Ale rozhodli sme sa, že vám budeme púšťať tie najlepšie faily aj videá všeobecne. Z YouTube aj tak. Takže ja predstavím našu prácu. Takže dneska to bude také úvodné videjko, takže nebude ani také dlhé. Bude to skôr takých, rátam tak do 15 minút, ale inak by som, teda aspoň ja osobne, neviem ako Martin, chcel tak zhruba tých 20 až 25 minút natáčať tie videá. Tých 15 skôr. Ne, dneska to bude tak 25 minút, no a skrátka to bude o tom, že predstavím vás také najväčšie vtipné videá podľa nás z YouTube. Aj YouTube, ale aj rôzne iné zdroje preto, lebo my radi pozeráme takéto videá a chceli by sme vám ich predstaviť. Takže dúfam, že nás budete pozerať. No a chceš tu dodať niečo? Poprosím, aby ste to komentovali, čo tam máme zlepšiť, alebo nám aj posielajte hociaké videá. Zdieľajte to, keď sa vám to bude páčiť, dajte like, alebo aj dislike, keď sa vám to nebude páčiť. A neviem, z nášho tímu, nie sme tu len my dvaja, proste je nás tu nejakých 4 alebo 5 sme tu. Myslím, že 5, nie? 4, hovorím, že sme tu my dvaja, ten Martin ďalší ešte tu je jeden. Ktorý nám hľadá videa väčšinou na YouTube, neviem, možno sa raz za čas v nejakom videu objaví, ale je mu to nepríjemné, skrátka, takže zatiaľ sme tu my dvaja. On sa nechce ani fotiť, to je to. No, je to taký troška. A ešte tu bude jedna baba, to sa predstaví sama, keď je to nepríjemné, no tak nebudeme ju do toho nutiť, lebo ešte nás zabije. No je taká zabijácky typ. Dobre, no ide o to, že dneska sme pripravili menší strih videjky. Dobre, tak dneska sme pripravili menší strih videok, takže nech sa páči. Šuška. Čaute. Tak s Martinom sme si dali po česky kamenušky, papír po slovensky, fakt neviem, jak sa to volá. Vylosovali sme sa a idem prvý. Vybral som si video zo stredného Slovenska, aspoň myslím, že to je odtiaľ. Kde Bača, ktorý chová barany a ovce, prišiel raz na svoj salaš a našiel tam polonahého chlapa, ako on to povedal, mydlí barana. Tak dúfam, že sa vám video bude páčiť a čo viac dodať. Barany sa pásli ako zvyčajne na tejto lúke pod hradným kopcom. Ich majiteľ si zrazu všimol, že sa okolo nich motá podozrivý chlap. Keď sa prišiel pozrieť, čo sa deje, zbadal niečo, na čo tak skoro zrejme nezabudne. Tu som vybehnul, mne normálne láta z rukou vypadla. Kúkam, hovorím, je toto možné? A on nohavice rozopnuté a... Pán Marián bol z toho, čo videl v šoku. Sám nevedel, čo robiť. Muža, ktorý sa vraj uspokojoval na jeho baranovi, napokon odohnal. Som ho chytil po zadku, som mu dal, jak mi mydlil barana. Tu je Adam a chcem vám predstaviť prípad z Ameriky, kde nejaká americká reportérka nakreslila na tabulu penis v živom vysielaní. Tak ja som z toho fakt vedľa bol a dúfam, že vás to pobaví tak, jak mňa, takže nech sa páči. Andy, this right here is a map of downtown Saginaw, and this construction is happening along North Michigan, starting at Houghton Avenue and going all the way to State Avenue. Drivers are down to the single lane in each direction, and local businesses are paying the price. Ahojte. Ako som už raz povedal, moje meno je Martin a ja som si vybral takú vtipnejšiu kategóriu, ako si nejaký traja alebo dvaja magori rozbili vajca. Oh my god! Oh my god! Oh! Ale ja robím si srandu. Takže čaute,
Zdraví vás zase Martin a ja vám chcem pustiť jedno video o nejakom psovi, ale neviem, nepoznám rasy psov proste. Sa zahryzol nejakému Japoncovi do gulí. No, normálne som... Podľa mňa mu ich aj rozdravil, ale neviem, som si tým istý. Tak tu na to máte. Takže, toto je finále dnešného dielu. No. Dúfam, že sa vám to páčilo a hádam, no to čo sa vám to nemohlo páčiť, lebo to ešte nevidíte. A dúfam, že vás bude veľa, čo nás budú odoberať a pozerať. Ak vás smiem poprosiť, tak asi sa už budeme opakovať s Martinom. Zdieľajte nás a Martin chcel ešte hovoriť niečo. Nič, že len bereme aj kritiku, takže prosím komentujte, že čo máme vylepšiť. Posielajte nám do komentárov videá, ktoré vás tiež pobavili. Dáme to do ďalších videí. Všetko, ešte niečo? Mail vám dáme. Tam Nie, takisto tvoj. môžete... Čo? Tvoj? Ale myslím, akože super studio podcast. Ja, dobré. No dáme vám mail skrátka a dúfam, že nám tam budete posielať videá a lajkujte, komentujte, odoberajte a hlavne zdieľajte, to nám pomôže ešte. Tu už sa si opakujeme, takže ďakujeme za pozretie. Čaute. Čus! Ana María me ha dejado y Rosalía no me quiere. Me he dado cuenta de que estaba enamorado y el amor que me ha jurado mi corazón no lo tiene. Ana María me ha dejado y Rosalía no me quiere. Me he dado cuenta de que estaba enamorado y el amor que me ha jurado mi corazón no lo tiene. Čus! Bus. Bledem.